A dnes si pôjdeme ukázať 3 najlepšie, teda podľa mňa, najlepšie cviky na ramená, a ktoré najčastejšie dávam aj mojim ľuďom. Prvým cvikom budú určite military press, ktoré môžeme vykonávať aj v sede, aj v stoji. Dnes si ukážeme v stoji. Chytíme tyč, chytím približne na šírku ramien a trošku môžete širšie, aby ste nemali moc široký úchop, na to dávajte pozor. Zobereme si, vyhodíme si na hrudník, alebo keď máte stojan, tak zo stojana si to zoberte, jo? Takže idem vytlačiť pekne nad hlavu. Dávajte pozor na to, aby vám zápestia neutekali dozadu, ale pevne ich držte. Výdych hore. Ďalšia vec, lakte nejdú dozadu, ale pekne diagonálne, jo? Výdych. Tak, dávajte ďalej pozor na to, že keď sa pozriete na mňa z boku, moc sa nezakláňajte. Ja viem, že pri ťažkých váhach sa to už inak nedá. Moc sa nezakláňajte, stiahnite brucho, podsaďte panvu a tým si držte jadro tela, jo? Takže ideme ešte raz. Vyhodím. Výdych hore. Nádych. Výdych. Ďalším skvelým cvikom na ramená sú určite obyčajné upažovania, ktoré môžete robiť jednoručka alebo na spodnej kladke. Dnes si ukážeme jednoduché, aby ste si to vedeli aj doma spraviť. Takže chytíme jednoručky a dvíhame bok. Hej. Tu dávate pozor, aby tie jednoručky nešli moc bok, ale jemne ich dajte do diagonálu. Predstavte si, ako držíte pohár vody a tú vodu chcete vylievať. Hej? Takže ten malíček trošku nadvihnite a lakte nezostávajú dole, ale pekne ich dvihnite hore. Tiež stiahnem brucho, podsadím panvu, aby som sa nezakláňala. Takže idem. Výdych hore, nádych. Výdych, nádych. Nespájajte tuto pred sebou, ale poďte odtiaľ. Je to trošku ťažšie, ale pri menších váhach je to super. Ďalším skvelým cvikom na ramená sú určite opačné pec deck rozpažovania na zadné ramená, tak ideme si ukázať. Poďte na to. Najprv si sadneme a zadok trošku vytlačím dozadu a čelom sa opriem o stoj. Rozpážim zad a pretiahnem dopredu ruky. Tak ako máš vpredu ruky, v tom uhle v lakti máš mať aj vzadu. Veľká chyba je, a často to vidím, že keď dávajú ľudia dozadu, tak vystierajú, čiže robia takýto pohyb. Nie, ja chcem, aby ste sa hýbali z lakťového z ramenného kĺbu, takže ten uhol vpredu v lakti zostáva aj vzadu. Dobre, poď na to. Čaute.